bola svedkom sprisahania, ktoré sa nemal nikto dozvedieť. Tu sa to skončí. Učiteľ, odtiaľ to nevyjde živý. Videli ste niekoho? Nie, no oni videli mňa. Vražedná hra, v ktorej nemôže veriť nikomu. Čo nevieme? Bojím sa. Sa už nedá zastaviť. A žiaľ, môj ochranca mi neverí. Nicole Kidman. Bude návnadou. A Sean Penn. Zo všetkých ľudí, ktorých som preberol, máte najtemnejšiu minulosť. Vy. Tlmočníčka. V stredu o 20:25 na Pluske.